takéto volačo na svete mohlo vzniknúť. Nechcel som spraviť nejaké klasické nahrávacie štúdium, kde by si profesionálne kapely, nejaké popové alebo nejaké rockové začali robiť nejaké svoje hitovky. Ale chcem niečo spraviť pre svet, aby bol lepší. Všetko, čo človeka napadne, pozitívne, treba realizovať. No a ja tu chcem dávať možnosti muzikantom, ktorí sa chcú realizovať a ktorí chcú proste hrať. A chcú odozdávať svoje schopnosti a to čaro, ktoré každý hudobník v sebe má. Hlavne teda z dôvodu, že chce niečo povedať. Je to taká reč, hudba je reč. Nie všetko sa dá povedať slovami. Som splnil vďaka tomu, že som zhotovil nový hudobný nástroj, tuhár, o ktorom sa mi sníval sen, bol úplne intenzívny. Som si ho zapamätal, keď som sa ráno zobudil a som si ho zrealizoval. Som veľmi zvedavý, ako tento hudobný nástroj znie a bol za nekonečná zvedavosť, čo sa stane alebo čo vlastne okolo mňa sa bude šíriť, keď vlastne tento sen splním. No a odtedy sa veľa udialo a vlastne nahrávacie štúdio je tiež pomenované po tomto hudobnom nástroji. Štúdio Tuhár. To je ako tubulárna harmónia.